Vítam vás pri dnešnom videu. Dneska sa pozrieme na ďalší výrobok z našej ponuky na prenájom. Jedná sa o nafukovacie plátno Vevor. Máme k dispozícii 14 stôp s priemerom a pozrieme si, ako jednoduché je ho rozložiť a nafúkať. Tak poďme na to. Plátno máme vybalené. Je k nemu dodávané takáto taška na prenášanie. Boli k tomu ešte aj koliky, ktoré som zatiaľ nepoužil, ale v prípade vetra sa dá plátno aj pripevniť do zeme, aby vám ono odfúklo. A je tu takýto kompresor na nafúkanie. Plátno sa nafúka za menej ako minútu s ním. Máme tu akože kábel sa zdá aj dlhý, ale na to, že keď ho chcete nafúkať v prírode, tak neviem ani, či je taký dostatočne dlhý. Ale máme tu našu nabíjacú stanicu 1228 Wh a skúsime si to teda cez ňu nafúkať. Máme tu 4 zásuvky, tiež je k dispozícii na prenájom na stránke starlink4rent.net. Zapneme si AC. Zapneme. Áno, až sa fúka. Už sa zdvíha. Takže za menej ako minútu bude celé nafúkané. Trochu mu musíme pomôcť, lebo nám tu lieta. No. Tak sme to stihli asi aj za 30 sekúnd. Takže plátno nám už, alebo teda stoja nám stojí. Že tu máme plátno, ktoré si na ňo dáme. To sa upevňuje pomocou suchého zipsu. A čo sa mi veľmi páči, že je obojstranné. Čiže ak máte dva projektory, môžete sledovať aj dva filmy naraz. No, máme už aj plátno, na ktoré sa dá teda premietať a takto nám to teda vyzerá. Je to naozaj veľmi obrovské. 436 cm na šírku, na priemer to má. Výšku to má asi tak 3 metre, by som typoval celý ten rám. Naozaj vysoký. Akože 185 cm človek dokáže to plátno v pohode aj bez rebríka natiahnuť na rám, ale myslím si, že nejaké menšie slečny so 160 cm by mohli mať problém a budú potrebovať stoličku alebo schodíky. Takto vyzerá naše plátno. Dá sa teda, toto je 14 stôp priemer, dá sa prenajať na našej stránke starlink4rent.net. To je na dnes všetko a ešte vám poviem, že áno, ako skákací hrad, plátno sa stále, alebo teda ten stojan sa stále dofúkuje, čiže je potrebné ho mať stále zapojený v elektrike. Není, akože písali, že je hlasný ten fúkar, ale ako keď som pozeral na ňom film, tak ho nebolo ani počuť, lebo ako nestojíte hneď pri ňom tu dole a nie ho ani veľmi počuť, veď povedzte sami, či ho teraz počujete vo videu, keď sa trocha vzdialím, lebo nie ho veľmi ani počuť. Tak, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám teda ešte pekný zvyšok dňa. Sa pozrieme na výkon, aký potrebujeme, tým, že to musí stále svietiť, alebo teda stále fúkať, tak plátno má odber 92 W v priemere. A z tejto powerbanky by to stačilo na máme tu 75% nabitie a 8,5 hodín, keby sme len plátno pozerali. Približné napätie, ktoré berie
tento fúkavý kompresor. Zloženie platna je tiež jednoduché. Vyfučí sa za pár minút, síce nafúka sa za 40 sekúnd, ale vyfučí tak asi za 50 minút prirodzene, keď sa nestláča a už sa iba jednoducho zroluje a vloží do priloženej tašky. Takže naozaj zloženie zabere tak maximálne 15 minút, keď sa nesnažíme.